záporák nový, vieš. Aspoň pár vecí, no. Prosím. No, tak rinku ešte nie, lebo to sú obrovské výdavky, vieš, keď to prerábaš, ale aspoň no postupne, veď uvidím. Dobre, tak aj ty pozdrav. No a choďte, aby ste stíhali. No a potom daj vedieť, ako sa vám to podarilo urobiť. No. Miloš, daj jej to tam hore zase, nech tam ide hore. Ale ďalej jej to musíš dať. Áno. Musíš jej to dať ďalej, aby sa postavila za tým. Dobre, dobre. Aha. A teraz to daj ďalej, aby to nedočiahla. Áno, áno. Hej. No, teraz reční trošku. Počuješ ju? No, super. Áno. Dobre, dobre. Ďakujem, ďakujem. Aj Starka pozdravuje, Starka písarka pri nás celý čas. Dobre. A ja vám posielam pusu, pá. Ahoj. Ukáž zuby. Aj Starka Ukáž zuby. posiela, hovorí. Pa, pa. Ukáž zuby. Ahoj, pá. Stačí, ne? Aha.